Srdečne vás pozývame do vinárne 2. rímskej légie, reštaurácie Ponorka, ktorá sa nachádza v centre Trenčianskych Teplíc. Naša reštaurácia má 300-ročnú tradíciu, dýcha históriou a má čarovnú atmosféru. Ponúkame vám vynikajúce jedlá domácej kuchyne, výborné slovenské vína. Večer na spríjemnenie atmosféry je naša hudba. Radi vám pripravíme vašu rodinnú oslavu.